Prajem všetkým príjemný dobrý večer. V prvom rade dovoľte, aby som privítal všetkých Krpeľanovcov. Počkajte, nájdem si také svetlo. Tak, okrem toho, že som privítal Krpeľanovcov, dovoľte, aby som pozdravil jednu z najmladších členok Krpeľanovského rodu, ktorá má dneska narodeniny 8 rokov, moja tajná láska Sofia. Takže jej zaželáme, aby sa jej v živote ešte veľa dobrého darilo a nech si nájde lepšieho manžela, ako som ja. Takže úvod máme za sebou, hej? Takže dovolte, aby sme vám ukázali, čo sme urobili za tých pár dní. Prosím vás, odmente nás vašim krásnym potleskom. Poprosil by som fotografov, aby trošku nefotili tými bleskami, lebo títo naši herci, to vám je, aj tanečníci, to vám je z gerba. To budú do vás hádzať kamene, to nerobte. Čiže to je poprvé. Po druhé, poprosil by som, aby ste si vypli mobily. Nie, že by ste nás zrušili, ale keď si dáte tichý režim, tak môžete aj telefonovať. Ale nie nahlas, hej? Stačí, keď grimasy budete robiť do telefónu a to už budete vidieť, budú vidieť, hej? Takže to je po druhé. Po tretie, veľmi sa tešíme, že môžeme vystúpiť pod týmto Bratislavským hradom, Fiakovským hradom. To je skoro rovnaké ako Bratislavský, len v Bratislavskom žijú veľkí páni, hej, na vysokej nohe, takže tým môžeme iba závidieť. Čiže to je po tretie a po štvrté skončím, lebo je 10 hodín a máme začať tancovať. Takže prajem vám príjemný umelecký zážitok a nepľúvajte na nás. Robíme, čo vieme a sme veľmi zlatí a milí. My sa usmievame, usmievajte sa aj vy. Takže oni než zlomia ves, aby si veľmi krásne pozerajte, hej. Krpeľanovci, tlieskajte. Ja ešte prídem tam, hej. Na krčme muzikanti hrajú. To je svet ako kvet, paholci výskajú.
Janík domov. Hej, horov, horov, poď Janík domov. Veď by som išiel, keď by som mohol. Veď by som išiel, keď by som mohol. Joj, bol by som išiel, hlavka mňa bolí. Bol by som išiel, hlavka mňa bolí. Dorúbali by ju v Očovskom poli. Dorúbali by ju v Očovskom poli. Bača volá. Bača teraz neviem, či má vystúpenie na hrade. Plno ľudu. Na prostredku v tanci si pokreskávajú 7 verbovanci. Si pokreskávajú, rúčkami tľapkajú a na pekných chlapcov z boka pozerajú.
Vyšiel ja na skalu a chcel ja zabiť. Vyšiel ja na skalu a chcel ja zabiť. Ale mi žal bolo frajírku zochabiť. Ale mi žal bolo frajírku zochabiť. Janíček s peknou bielou tvárou, neoddávaj, že sa medzi tých husárov dajú ti dolomán za tú kabaničku, veru ťa zverbujú na hriešnú dušičku. Janíček, Janíček s peknou bielou tvárou, neoddávaj, že sa medzi tých husárov dajú ti dolomán za tú kabaničku, veru ťa zverbujú na hriešnú dušičku. Janíček, Janíček s peknou bielou tvárou, neoddávaj, že sa medzi tých husárov dajú ti dolomán za tú kabaničku, veru ťa zverbujú na hriešnú dušičku. Dosť! Dobre vám za pecou tam na komu sedieť. Neznáte, čo jeden šuhaj musí trpieť. Keď iskričky hrajú ako mušky na slnci. A mysle behajú ako bublinky v hrnci. Keď šuhajú nácku pesničku si spieva a na svoju milú stále čaká. Neznáte ľudia, ani znať nechcete. Čo je šuhaj na tom šírom svete? Otec ho bičuje. Milá podvádza. Ach, mamička moja, čo sme rada mala? Čo by mi takému do rúk losu dala? Prečo ma vybrala na tento krutý svet? Ako keď z očrepu vyhodia mladý kvet. Ten kvet, ktorý ľudia dosiaľ nevoňali.
Keď ho chcú vytrhať, na čože ho siali? Sa hviezdy ako dym a nad vozom nám prudko lietali, keď im rapľu na planine. Žaby kláčmi sme zaklali, nervózne hučiac ešte z priekov prtiel. Kázali sme na vojnu a celý voz nám pálenčiskom smrdel. Verbovali nás na vojnu. Na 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 Ach, moja hlava, ach, vy hviezdy kruté, všetci už vtedy spali v maštali, keď im rapľuhu na baranej hute, žaby kláčmi sme zaklali. Šibaj do koní, šibaj hviezdy bledé, nech za slnkom náš tragač uháňa. Ešte je 7 krčiem po medvedie, ďaleko ešte do rána. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na Lúčik bez dáždička, 100-krát ale ťažšie, keď mu rie Janička. Keď dáždik nepadá, aspoň rosa vlaží. Parobšek nič nemá, len za lepším važí. Nemá. Krem nádejí na svete jedinú, že dostane milšiu rodinu. Janíček za stolom sedí užialený vo veľkom trápení. Očičká mu plačí, líčka sa mu menia.
kdeže ja na svete nájdem potešenie? Či mám ísť na dol, trávičku kosiť? Alebo vojenskú šabličku si nosiť? Kosa sa mi môže o kameň polámať. Šablička mi môže bedrá poomínať. Verbu! Husári božkami ľahko prepletajú. To sa chlapci, to sa čo ostrožky majú. To sa chlapci, to sa čo ostrožky nosia, nie takí trhani, čo sa dievkam prosia. Píme chlapci, píme, čo hneď, čo strovíme. Náš kráľ je bohatý, to všetko zaplatí. Ostrožky brnkajú, skleničky cengajú. A komus všetci na zdravie pripíjajú. Všetci pripíjajú a ručky dvíhajú. Už si náš, Janíček, veselo volajú. Dostaneš šabličku, zelený dolomán. Budeš sa na koni jak vicešpán nosiť. Nemusíš sa viac starým babám prosiť. Veselo je chlapcom, bystrá hrá muzika. A matka vo dverách užalená fiká. Ťažko som ťa, horko chlapča dochovala a hľa, čoho som sa biedna dočakala. Nazdávala som sa, bude mať 3 svety a už aj ten jeden z rúk mojich uletí. Môžem predať kone, môžem predať voly, môže hrom hneď udrieť do pustej stodoly. Viem, že už trním zaractie priedom. Nesadne si. Iba ten vrabček na náš dom. Čo aj ho cudzí došklbajú. Tá zájde, kde iné zvery nebývajú. Ďobkať strechu bude, krídelká roztvárať.
keď ja budem za tebou, Janíček, umierať. Janík podnapitý ticho pokreskáva, milá pod oblúvočkom svojho oplakáva. Ako sme pri sklenici, Všícia sme robotníci, botníci. Jeden druhomu vraví, daj nám Boh dobro zdraví, píme do rána. Jeden druhomu vraví, daj nám Boh dobro zdraví, píme do rána. Ako sme pri sklenici, Všícia sme robotníci, botníci. Jeden druhomu vraví, daj nám Boh dobro zdraví, píme do rána. Jeden druhomu vraví, daj nám Boh dobro zdraví, píme do rána. Škoda, že ja som to predčasom neznala. Bola by sa s tebou ani nemotkala, ani by nebola veru zazerala, kadiaľ tvoja nôžka jelenia behala. Ale by na vráta krížik napísala, pod krížik 3 slova aspoň načiarala. Máš, šuhaj, 3 cesty a 4 chodníčky. Choď, kde sa ti páči, len nie do Haničky. Ale choď chodníčkom k bystrej vodičke, aby si zabudnulo svojej Haničke. Do vodičky kukni, je plno rybičiek. Na svete širokom je viacej dievčičiek. Kotorku, kotrej pôjde, čo jej povedať bude,
chodom, chod! Zábudka modrých kvietok kvitne v lese pri vode. Pár som mladý, musím zomrieť. Láska mi je na vine. A keď umriem, keď odídem, čierna zem ma prikryje. Nech mi milá nezábudie, veniec na hrobu vie. A keď umriem, keď odídem, čierna zem ma prikryje. Nech mi milá nezábudie, veniec na hrobu vie. Dnes položíš, moja milá, nezábudie pekný veniec na hrob môj. Zaspomínaj na mladý čas, aký krásny pre oboch nás vždy len bol. Dnes odídem, viac neprídem, už ma nikdy nečakaj. Život končí, ale láska neodchádza, pamätaj. Dnes odídem, viac neprídem, už ma nikdy nečakaj. Život končí, ale láska neodchádza, pamätaj. Neodchádza, pamätaj. Ženy veľmi plačú a chlapci výskajú. Dajže Bože ľuďom biedným, čo nemajú. Komu treba kone, komu treba voli a komu frajerku glboko povoli. Frajerečka biela treba frajarovi, šablička železná treba junákovi. Šablička železná ako tá zornička, na ňu sa podoprie mocná päsť Janíčka, na ňu sa podoprie a obzdrie okolo. Ľudia! A či to máš ty tak byť, ako dosiaľ bolo?
Vážené obecenstvo, vážení prítomní, bez toho, že by som chcel interpretovať toto predstavenie, by som predsa niekoľko slov chcel povedať k tomu, čo sme dneska videli. V každom momente svetových dejín niekto verbuje, niekto robí rekrutáciu, aj v súčasnosti sa to deje vo svete, vidíme to okolo seba. Na východe je to islamský štát a tu na západe medzi nami je to krajná pravica. Ja si myslím, že toto dielo, čo sme dneska videli, je takým varovným prstom, aby sme sa nenechali zvábiť týmito rekrutáciami, lebo sú veľmi nebezpečné, vojna je vždy krutá. Takže toto bol taká smutočná časť môjho príhovoru a teraz idem ďakovať, aby som nebol taký negatívny a negativista. Som veľmi rád, že sa táto tradícia tu udržala. Pamätáte si asi všetci, že pred 2 rokmi sme tu mali podobné predstavenie. Veľmi zaujímavé bolo pozadie toho, ako medzinárodné hviezdy na nebi stáli v jednom momente dobre a na správnom mieste, akú úlohy zohrali vtedy napríklad Poliaci, ktorí sa pričinili o to, aby sa toto podujatie dostalo z Čiech do Filakova. A tak vznikol tu taký vtedy ešte medzinárodný divadelný workshop. A dneska chcem ďakovať hlavne 4 ľuďom, ktorí túto tradíciu naozaj pevne držali v rukách a opäť zorganizovali. A dnes už môžeme povedať, že kultúrne dianie, slovenské kultúrne dianie v našom meste má ďalšiu stálicu a pevne dúfam, že to bude tradícia tu pod Filakovským hradom a to je tento divadelný workshop a sú to menovite teda ľudia, predovšetkým Vlado Sladílek, Maňo Lacko, Hanka Štrbová z Prahy, no a Alenka Resková, ktorá sa podujala na to, že sa stane projektovou manažérkou a pomôže túto tradíciu teda v meste uchovať, takže všetkým veľká vďaka. Takisto chcem poďakovať všetkým účinkujúcim, technikom, choreografke a tak ďalej, ktorí priložili ruku k tomuto dielu a odovzdávam slovo teda Alenke Reskovej. Ďakujem. No, okrem toho, že naozaj veľká vďaka patrí všetkým vám, účinkujúcim, aj vám, ktorí ste prišli a ľuďom, ktorí či už materiálne alebo technicky podporili toto podujatie, tak podujatie podporilo z verejných zdrojov Fond pre podporu umenia a veľké ďakujem patrí aj mestu Filiakovo, ktoré tiež prispelo finančnou čiastkou, aby sme mohli toto podujatie zorganizovať. Priznám sa, veľmi ma to teší, že sa to podarilo, lebo naozaj minulý rok to tak nevyšlo a ja si myslím, že takéto podujatie sem patrí po tento hrad a že naozaj verím, že sa to ujme ako tradícia a že sa nám podarí organizovať ďalšie a ďalšie podujatia. Možno zase s medzinárodnou účasťou, ako to bolo aj v tom minulom ročníku. Takže pekný večer vám prajem, verím, že ste sa dobre bavili, že to bolo pre vás povzbudivé toto podujatie, ja verím, že áno, lebo ja som sa bavila, takže peknú dobrú noc ešte. A ja ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí sa zúčastnili a hlavne rodine Krpeľanovcov. A ďakujem hlavnému predstaviteľovi Krpeľanovcov, Palkovi Krpeľanovi, bez ktorého by táto scéna nestála, pretože to je
ezermešter, ako my hovoríme Slováci, čiže majster tisícich remesiel. Ale v prvom rade poďakujeme mestu Filakovo a hlavne pánovi primátorovi, ktorý sa pričinil o to, že tento workshop mohol byť a vznikol, a dúfam, že tá tradícia, aj keď my podochneme ako Paľo a ja, tak bude pokračovať, lebo tu sú sami mladí. A keď nie, vyjdem z hrobu a tak ich vyfackám, že budú zelení. Tak ešte raz vám ďakujem a príjemnú dobrú noc.